Volám sa Michal Červený a som športový redaktor denníka N. Rozhodol som sa, že napíšem článok o chudnutí z brucha, pretože to je niečo, čo trápi asi každého z nás. Nechcel som však ponúknuť nejaký zázračný návod na chudnutie a preto som kontaktoval odborníka. Je ním Tomáš Mihalík, ktorý má dokonca PhD z kondičného tréningu. Už pri prvom telefonáte mi však povedal, že niečo ako lokálne chudnutie neexistuje. Povedal, že mám za ním prísť a uvidíme, čo mi k tomu ďalšie povie. Ja som sa celý tento proces chudnutia z brucha rozhodol absolvovať na sebe. Keď som však k Tomášovi prišiel, nedal mi robiť nejaké klasické cviky, ale dal mi spraviť cviky, na ktorých zistil, ako som ohybný, aké mám kĺby a čo moje telo dokáže. No a napriek tomu, že športujem priemerne 2-krát týždenne, nebola to žiadna sláva. Zistili sme, že nebolo by úplne vhodné zaťažovať ten organizmus alebo tvoj pohybový aparát určitými cvičeniami momentálne, alebo určitými aktivitami, ako sú beh alebo tak ďalej. Sám si sa stiažoval napríklad bolesť v kolene, že to práve koleno ťa bolí. Máš tam dokonca Bakerovú cystu, máš tam ďalšie koleno si mal operované artroskopicky. Zistili sme, že máš veľmi obmedzenú mobilitu tvojich členkových kĺbov, že máš slabú stabilitu tvojich kolenných kĺbov. Ale jednoducho ja som zistil pri tých najjednoduchších pohyboch, ktoré si vieš predstaviť, ktoré by mal v podstate človek zvládnuť, pokým ide do záťaže s vyššou intenzitou, tak by mal ich spraviť. Keďže to kvalitatívne hodnotenie si ty nesplnil, bolo by z mojej strany neprofesionálne, keby som ťa vlastne nejakým spôsobom len neinformoval o tom, že toto je dôležitejšie momentálne riešiť ako vyrysovanie tvojich brušných svalov. Chudnutie z brucha sa teda odkladá. Teraz je podstatné to, aby som si dal dokopy kĺby. A keď budú v pohode, budem môcť mať aj vyššiu záťaž a tým pádom budem môcť viac aj športovať a chudnúť. Ty spotrebuješ viacej energie a v konečnom dôsledku sa zbavíš aj toho nadbytočného tuku z oblasti tvojho pásu, ktoré samozrejme, to sme si vysvetľovali na začiatku, že to je aj dôsledok tvojej celkovej životosprávy. Čo spravíte ako prvé, keď chcete schudnúť z brucha? Tipnem si a spravil som to tak aj ja, že začnete cvičiť brúšaky, sklápačky či skracovačky. Tomáš však tvrdí, že nič také robiť nebudem, pretože to nepotrebujem. Naopak, mohlo by mi to ublížiť. Ak opakuješ flexie trupu, to znamená, ak ohýbaš trup, čiže v preklade robíš skracovačky, brúšaky, akékoľvek ohýbanie driekovej časti chrbtice, tak vlastne degeneruješ medzistavcové platničky. Asi alfa omega toho celého je, že drieková časť chrbtice, keď si pozrieš anatomicky tie stavce, tak sú veľmi široké, aby jednak mohli zvládať to veľké zaťaženie celého pohybového aparátu. A je to v podstate to najpevnejšie miesto, ktoré by malo byť na tom pohybovom aparáte. A my vlastne to miesto nejakým spôsobom zaťažujeme tým nesprávnym spôsobom. A tým nesprávnym spôsobom sú brúšaky, sklapačky a všetky ostatné takéto pohyby. Tak je vlastne dôležité povedať tým ľuďom to, že takýmito cvičeniami si vlastne poškodzuješ pohybový aparát. Ako ľudia by asi mali cvičiť veci, ktoré využívajú v reálnom živote. A kedy využijeme brúšak v reálnom živote? Jedenkrát, keď stávame v podstate z postele, aj to sa dá urobiť tak, že v podstate vstaneš cez bok a prevesíš tie nohy cez posteľ. Pred začiatkom tréningu si ma Tomáš odmeral, odvážil, zmeral mi tlak a tep. Dokonca zistil aj to, aký mám pomer podkožného tuku v tele. Že máš veľmi málo svalovej hmoty, aktívnej svalovej hmoty. Toho tuku nie je až tak veľa, ale keď si to zoberieš tak, ja to vždy vysvetľujem ľuďom, že ak chcú paliť viac energie, tak musia mať viacej aktívnej svalovej hmoty. To znamená, väčší podiel aktívnej svalovej hmoty sa rovná väčšiemu výdaju energie. Takže ja môžem vlastne tú energiu paliť aj práve tým, že zvýšim aktívny podiel svalovej hmoty a tým pádom budem v úvodzovkách chudnúť rýchlejšie. Takže u teba by som videl ten point v tom celom meraní, že určite potrebuješ zaktívniť svalovú hmotu, zvýšiť svoj bazálny metabolizmus a tým pádom docieliš to, že sa bude ten tuk nejakým spôsobom efektívnejšie využívať v rámci nejakých energetických procesov v tvojom tele. Došiel som s tým, že chcem cvičiť brucho a s čím odchádzam? Odchádzaš s tým, že ti ešte potrebujem od teba informácie na rozanalizovanie tvojich stravovacích návykov. To mi dodáš, jak sme sa dohodli, do 3 dní.
Tam zistíme, ako a čo príjmaš, akú potravu. Samozrejme bez adekvátnej výživy nie je možné redukovať percento podkožného tuku. A najprv by sme začali tým, že budem sa snažiť dať dokopy tvoj pohybový aparát, zvýšiť tvoju mobilitu tvojich členkov, bedrových kĺbov, zastabilizovať kolena a tvoj driek. A tým pádom vlastne pripraviť tvoj pohybový aparát, aby som ťa mohol zaťažiť vo vyššej intenzite. A zatiaľ budeme robiť také cvičenia, ktoré ti neubližujú, ale naopak, ktoré budú momentálne najdôležitejšie pri tom celom procese tej transformácie u nás.